Tento tutoriál je zameraný hlavne na to, aby vás oboznámil s procesom písania komponentov. Ale určite ste netrpezliví, kedy budete mať možnosť písať tieto komponenty v pohodlí vlastného textového editora. Ten okamih prišiel teraz. Najskôr sa oboznámime s možnosťami, ako integrovať Svelte s nástrojom, ktorý nám vytvorí výsledný zdrojový kód. Môžeme použiť Roll Up. Toto všetko sú balíčkovače. Pozrieme si na ten prvý balíčkovač. S týmto balíčkovačom som sa stretol poprvýkrát práve so Sveltom. Webpack, ten je tu dlhšie, je aj najviac známy. Úlohou tých balíčkovačov je všetko, čo spolu súvisí, pospájať dokopy. Tak sa vytvorí jeden JavaScriptový súbor, jeden CSS súbor. Tento parcel je známy tým, že má možnosť nulovej konfigurácie. Ale ako som povedal, my budeme používať tento balíčkovač. Máme tu pár odkazov, ale keď som ich pozeral, tak väčšina z nich zatiaľ nefunguje. Tu vidíme ten známy nápis, čo skoro. Nie je toho veľa ani v tejto časti. Budeme používať editor VS Code. Toto nie je Svelte súbor, toto je JavaScriptový súbor. Ak ste pracovali s Vue.js, tak je to veľmi podobné. Tiež sa vytvára vo Vue.js táto nová aplikácia. Máme tam nejaký konfiguračný objekt, cieľ, kde sa ten komponent pripojí sa k telu, a props, to je skratka pre vlastnosti. Máme vlastnosť 42. O tomto sa viacej dozviete na tejto stránke, ale my využijeme to, čo nájdeme hneď na úvodnej stránke. Toto nám úplne stačí. Predpokladom je, že máte nainštalovaný Node.js. Keď máte Node.js, tak budete mať aj npm a npx. npm to je manažer, Node Package Manager, a npx to je nástroj pre spustanie tých Node balíčkov. Toto si môžem skopírovať. Otvorím si to v termináli. Ja používam terminál menom Hyper, že to tam vložím, len zmením ten koniec. Ja chcem mať projekt menom Sveltko. Teraz sa mi všetko stiahne, nainštaluje. Pozriem sa, čo ďalej. Predpokladám, že bude treba prejsť do toho priečinku Sveltko, všetko nainštalovať a nakoniec to spustiť. Je to tak, prejdeme príkazom CD, čo znamená Change Directory, zmeni priečinok. Do toho nášho priečinku, my tu máme Sveltko, potom všetko nainštalujeme. To, čo nájdeme v package.json, môžeme použiť aj skratku npmi a takto spustíme našu stránku. Takže ideme na to. Prejdeme teda do Sveltka. Stačí u mňa napísať prvé písmená a dať tabulátor, a mi to doplní. Otvorím si najskôr Visual Studio Code. Tá bodka znamená, že sa to otvorí v aktuálnom priečinku, čiže v priečinku Svelte. A tu máme to, čo sme videli v tom tutoriáli. Importujeme app Svelte, bodka aktuálny priečinok, toto importujeme a pripojíme to k telu. Keď si pozrieme tú stránku public, tu máme index, a k tomuto telu to pripojíme, ten komponent. Vidíme, že sťahujeme balíček alebo zväzok JS. Máme zväzok aj pre CSS, máme globálne CSS. Všetko tu vidíme, máme aj ikonku favicon. Môžeme sa vrátiť do terminálu Hyperu. Teraz to všetko nainštalujeme. Ako som povedal, to, čo nájdeme v tom balíčku package.json, v tom súbore package.json, ten si za chvíľu pozrieme. A tam aj nájdeme riadok,
ktorý nám povie, čo môžeme spúšťať, aké príkazy. Tak tu máme ten package.json. A budeme používať npm. Keď chceme nejaký príkaz spustiť okrem štartu, tam stačí dať npm start. Pri ostatných treba dať npm run a príslušný názor. My použijeme npm run dev. Takže naposledy ideme do terminálu Hyperu. npm run dev. To nám spustí server. Na tejto adrese je naša aplikácia localhost 5000 hello world. Keď si dáme zobraziť zdrojový kód, tak tu máme ten súbor bundle.js, to čo sme videli v tom indexe.